Korupčná rada pani Bajankovej. Na predposlednom rokovaní súdnej rady bolo schválené uznesenie, cez ktoré bola určovaná delegácia na konferenciu siete súdnych rád Európskej únie, kde je účasť aj Slovenskej republiky. Súdna rada mala iba 10 členov na rokovaní o tomto bode a schvaľovala delegáciu. Okrem iných členov súdnej rady boli tam prítomní v tej sume 10 členov aj pani Bajanková, pán Vanko a pán Ďurica. Pritom ani jeden z členov, pokiaľ sa schvaľovala jeho účasť, nemohol hlasovať o svojom členstve v tejto delegácii. Pritom všetci traja hlasovali o sebe samých. To je ako keby som ja ako sudca rozvádzal sám seba. To znamená, že pani Bajanková aj s tými tromi členmi participovali na prijatí nezákonného uznesenia, pretože bez ich hlasu by uznesenie malo iba 9 hlasov a tým pádom by nebolo prijaté, pretože na zákonné uznesenie súdnej rady musí byť najmenej 10 členov. Pani Bajanková, pán Vanko, pán Ďurica vycestovali do Varšavy, reprezentovali Slovenskú republiku. Myslím si, že to bolo v dňoch streda, štvrtok, piatok tohto týždňa. To znamená, slovenská delegácia bola vo Varšave na rokovaní na podklade nezákonného uznesenia. Treba v tejto spojitosti povedať, že nezákonným spôsobom reprezentovali Slovenskú republiku na rokovaní siete súdnych rad Európskej únie. Som zvedavý, či pani Bajanková, pán Vanko a pán Ďurica zaplatia všetky náklady spojené s touto cestou, to je z letenky, ubytovanie a nakoniec aj to, že 3 dni neboli v robote a poberajú za to plat. Teda či si dodatočne aspoň zoberú dovolenku na tieto 3 dni. Všetci traja členovia súdnej rady aj na nasledujúcom rokovaní súdnej rady hlasovali o tom, že je etické, pokiaľ predseda súdu, podpredseda súdu je zároveň aj členom súdnej rady. Tam tiež bez ich hlasov by toto uznesenie nebolo prijaté. Dá sa povedať, že na podklade takéhoto spôsobu rokovania súdnej rady pod vedením pani Bajankovej sa zo súdnej rady skutočne stala korupčná rada pani Bajankovej. To už nie je súdna rada, ktorá vznikla preto, aby hájila záujmy sudcov, hájila nezávislosť justície vo vzťahu k exekutívnej moci a vôbec vo vzťahu k politikom. Môj názor je úplne jasný. Je to SROčka pani Bajankovej.